Správa štátnych hmotných rezerv, úrad, o ktorom ste doteraz zrejme veľa nevedeli. O tom, čo sa deje vo vnútri, by ste však vedieť určite mali. Z internetovej stránky úradu sme zistili, že správa rezerv sa rozhodla predať platinové sitká a aj predala 63 000 gramov za 670 000 eur. Tieto čísla vám asi veľa nehovoria. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, či bol tento obchod pre štát výhodný. Sitká, ktoré štát predával v elektronickej aukcii, obsahovali 92% platiny a 8% ródia. Aukcia sa uskutočnila 4. júla. V tom čase stála platina $1720 za trojskú uncu a ródium $1930 za trojskú uncu. Ak tieto údaje premeníme na gramy a eurá, dostaneme nasledovné čísla. 1 gram platiny stál v tom čase približne 38 eur a 1 gram ródia 43 eur. Keďže v zliatine sa nachádza 92% platiny a 8% ródia, cena za 1 gram tejto zliatiny sa pohybovala okolo 38,50 eur. A teraz sa pozrime, koľko dostal za 1 gram tejto zliatiny štát. Keď vydelíme kúpnu cenu 667 000 eur, počtom gramov, teda zhruba 63 000, dostaneme sumu za 1 gram 10 eur 60 centov. No a keď sa pozrieme na ďalšiu tabuľku, zistíme, že 10 eur 60 centov je približne štvrtina z trhovej ceny. K ešte zaujímavejšiemu číslu sa dostaneme, keď porovnáme výslednú sumu. Na ľavej strane vidíte, koľko štát za predané sitká dostal, teda 667 000 eur. A na pravej strane môžete vidieť, koľko by získal, keby ich predal za trhovú cenu 2 425 000 eur.